Čaute ľudia, vás vítam u dnešného videa. Dneska si zahráme Lego Fortnite a ja som úplne pripravený ísť do tej jaskyne. A môžeme sa potom... Pôjdeme ešte pre moje veci, čo som zomal. A vedeli ste, že vy už nemusíte upgradeovať crafting bench, lebo to iba musíte získať tie potrebné suroviny. Pána, to sa toľko zmenilo. Musel som vždycky Bruta ísť zabiť Brutova. Až vtedy som mohla. Ideme si naťažiť toto, lebo viem, že to potrebujeme. Dívala som sa na nejaké videá, takže viem, že toto potrebujeme. A vedeli ste, že aj medvede sú hore. Ináč hral som challenge, čo ste mi napísali do komentárov, že akú challenge by som mal splniť. Najviac tam bola, že iba z kaktusov sa môžem healovať. A keď mám medailón, ktorý ma healuje, tak je to podvádzanie, či nie? Lebo som nehovoril, som sa sústredil a sa mi to vyplo. Tak po začiatku to budem musieť a chcem sa vás iba to spýtať, či je to podvádzanie alebo nie. Lebo nie, že to budem druhýkrát a bude to. By som sa hneval by som sa moc. Ukáž tu. Sit, máš, ja? Au, pakuj. S vami nechcem mať nič spoločné. Oni ma dokážu zabiť na hit. Teraz, keď mám tak málo. Joj. Hej, preč. Už mám to potrebu. Meso z nich padá. Práve mi vyhľadlo. Tak sa napapá. Ideme asi teraz rýchlo pre moje veci. A v off-screene to všetko. Bye. Medvede sú, všetko tu nové pridali. Nech som Nina Jánová. Tu sú aj auta. Tak to som dlho nehral. Počkajte, čo mi tu svietí? Jajdru. Auta. To som teda tak dlho nehral. Ja, že si môžeš iba sám vytvoriť auto a to. Tak mám sa na čo tešiť. A prepáč, že som tam zabudol dať tento. Do mojho popisku Instagram. Ja utekám. Tuto bola vesnica, tak ja som celú zničil. No, nie vesnica, ale čo tam bývajú tí banditi, tak to tam bolo. Ináč pomocou medveďa som si naťažil tak veľa materiálu. Ale potom som už nestihol zbrhnúť. Som chcela, aby mi toto vyťažil a nevyťažil. Nechajte ma. No, toto je všetko. Nechajte mne. Nechať mne. Koľko mám zásoby dreva? Málo dreva mám. A pozor, idem ťažiť si drevo.
Potrebujem viac dreva. Viac. Bum, nie. Chcel by som postaviť niečo tam. Vyhliadkovú väžu alebo niečo také. Ale tak idem domov už. To čo je? Wow. Tam. Medveď. To je ikonka medveďa. Pomocou neho som si ťažil. Vlk. Joj. Utekáme. A ďakujem za pekné komentáre. Že 10/10 ten skin. A také. To vám ďakujem. Meso. Ja chcem meso. Meso. Teď. Hopoj. Čakajte to tvojich predkov. Ňam. Budem si mať na čom pochutiť. Ja idem rýchlo pre... Ukáž, čo sa vytvára tento tiket. Z knodrútu, to si dám robiť, knodrút. 10 knodrútu, to mi bude musieť stačiť. Drevo si idem dať sem. Všetko drevo, čo mám si tam. 87 dreva mám. Tu dáme všetky tieto. Jedlo si necháme ešte. Tu dáme tiež tam. No tuto. Farbu si dám sem. Jedlo si tu zatiaľ nechám. Rovno dám. Tu dáme sem. Joj. Že by som si grill dal? Však grill sa robil prvé iba z kameňa. 30. Dobre, ale dáva to zmysel teraz, že aj fakla tam je treba. Toto bude moja taká staviaca miestnosť, že tu budeme iba stavať. Ináč, chcel som si tam spraviť toto. Takto sem, ale to by som nevyužil, takže to nič. Kebyže ja by som chcel spraviť, alebo no, ja to potrebujem dať sem. A tam by som mal taký, no, aj keď to sa tam nehodí, to nevadí. Knodrút, plank, takže 25, 10 knodrútu, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15, takže to potrebujeme 7 a 1. Som nový v matematike, ale tak ja to vypočítam, hej. Dám, že no 9 potrebujem. To je 10, takže jeden zoberieme. Grill dám. To spravím. Tento diel bude taký kratší, lebo nechce sa mi moc. Čo to je ešte? Ešte kosti, to pôjdem si zobrať, ale idem prvé vyobrediť. Ešte planks. Joj. Nie. Som sa nalakal. Nepotrebujem. Dobre, ideme tie kosti teda. 3 kosti sa mi dá.
Že hej, tie kosti. Joj. Dáme sem takto. Že by som si dal, ale kukurica uvarená, to je lepšie, to je cooking. Cooking, very good cook. Čakaj, tak toto vyhodím. Viete čo? Ja by som sa chcela nejako dostávať na túto. Že by som to spravil, že bum, bum a bum. To by bolo dobré. Tak by som si spojil. Ale nešlo mne linia. To asi už potom až. Hollywood. Už máme toto semiačka, takže budeme na ňom vedeme. Čo som dostal? Päť. Toto. Wow, to kde dáme? Mám využitie pre toto. Mám preto využitie. Plnenko skákala. Šok, ale to je dobré využitie. Mojho dreva. Budem musieť viac majniť. A ja by som mohol spraviť rovno aj ten most, aby som sa tam dostával. Jo. A nemusím to mať dole, ale zhora sa budeme. Dúfam, že nebudem potrebovať plenky. Počkaj, koľko tu mám? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Ja idem odtiaľto naťažiť drevo. Ale teraz je to dobré, že to aj dorastá. Že proste to neostane navždy holé. Lebo si pamätám, že sme hrávali s chalanmi, ešte to nezarastalo. A keď si vyťažil svoj les, tak si 100 km musel chodiť. 100 km niekedy. A to ma moc nevadilo chodievať iba. Ale to nevadí. Asi dám si trošku vypiec viac týchto plenkov. Koľko už trvá? 13 minút, teda, no 13 minút. Asi sa pôjdem ešte kúpať. Dorobím iba tú väžu a idem sa kúpať, takže... Tak. A ona sa tu aj dostáva. Som nevedel, že sa tu dokáže dostať. Ja, že tam bude nejaký problém sa tam dostávať, ale tak. Toto to má nejaké ľahké. Asi jediná múdra taká. Pekná posteľ. Ja dám planky ešte vypalovať. Dám 15, to si vyberiem 5. Bum, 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 bum. Myslíte si, že ešte jedno bude potreba? Vôbec nič tam nevidím. Ale ja si myslím, že už nie. To tam nejako dám ako svarta.
Boom. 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 Máme nejaké lepšie schody? Je to iba jedno zameranie, neviem. Planinko skákava. A teda ďalšie. Není to nejak... Budem to musieť úplne že inak spraviť. To mohol čakať, že to bude také komplikované. Na budúce viac budem grindiť, aby sme to mali lepšie. Toto musím zničiť, toto tiež. A spraviť to takto. Chvíľu to bude. A asi viac dám spraviť, lebo chcem spraviť detaily, aby to vyzeralo ako je to tu. Je to prirodzené. Aj keď nebude to prirodzené, lebo tam sú aj stĺpy a mne sa stĺpy nechcú robiť. Dám si ešte 10 vyrobiť. Však pre istotu. Čauko. Nebo ja ťa dám do mojej vile, do mojej vesnici, len musíš čakať chvíľku, lebo ja robím. No plán. Nevmestí sa to tu. Nevmestí sa to tu. Tak ja to nejako poriešim a zatiaľ čauko.